No takže dneska v našom štúdiu na Kolíbe máme dôležitého hostia. Jedného. A u legendy, hej. Vymeníme sa, David, lebo ty máš zlé svetlo. Víš. Ukáž, jak to vyzerá. No a takto, ja by som sa veľmi rád opýtal, čítal som vašu najnovšiu knihu Od pôdy ku kvetinke a že čo a ako? Kvetinka forever. Áno, takto vyzeráte každý deň, predpokladám, to mi je jasné. Chcete to vedieť? Áno, toto je náš druhý host. Tiež... Zdravím celé literársky publikum. No a tak, my sa vrátime k tej téme o tom pestovaní. No, takže je tu plné štúdium, jeden človek. Áno, a ako vidíte, jedna stolička je ešte voľná, to bude debata o akvaristike. A to... Na to si ľudia ešte chvíľku musíte počkať. Ale špeciálny host, Kapor. Áno, no, ale už... Áno, tu tam aj 10. No. Dobre. Takže dobrú noc a ticho teraz už začalo, už máme priamy prenos, on air, ideme, no. Takže začali by sme to pôdou, ak by sme poprosili. O pôde sme ešte nepočuli včera. To vystrihneme. To bude reklama, ideš. Ešte máme reklamu. Ešte ide kukurička Bonduel, vydrž. A ešte má reklamu Ivana Kristová, prečo má také biele zuby? Keď ešte raz tá kurva dojde do celky a povie, že si umýva pastu len cez hodín. Áno, takže začala by som tou pôdou, lebo včera sme sa o nej ešte veľa nedozvedeli. Včera sme sa dokonca vôbec nedozvedeli. Takže by som včera, títo ľudia, čo tu boli, by si radi vypočuli našu besedu zajtra na Facebooku a teda, že pokračujeme od tej pôdy, no. Aká má byť pôda, by som vás poprosil otázku hneď prvú, hej. Takto, ja len to poviem od začiatku. Počkajte. Ale ticho buďte tuto vzadu v štúdiu. Ticho v štúdiu. Pozrieme všetky, nemáš štúdio, kurva. No dobre, my pokračujeme. Takto. Začiatok pestovania. Ja som to si myslel, že kamera len nekokos. Taký kokos rapavý. Musí sedieť, lebo nevy chodiť. Pozrite. Aha. Prečo jak vyzerá kamera úplne rapavý ksich. Čau kameraman. Tu máš kameraman. Ty kokos. Môj sa na teba. To vidíte, no. Dobre. To sa vidí, to máme vidíte. Vyšľaj to. Máme to vidí. Ešte máme... Kto vidí toto pazníka? Ešte máme reklamu o bojovníkoch proti kríze, takže máte čas. Pani Kukurička si kúpila jeden šalát a teraz bojuje proti kríze. Presne tak. Ďakujem. Dobre, David, vajíčkový šalát je dole a v lese šmykaj do lesa na dlho. Môžete iba si ojebavať.